Predtým, než začne toto videjko, tak vám dole do popisu dám odkaz na Vincové videjko, ktoré bude tak trošku serióznejšie o rýžovačke. Toto moje videjko je také rádoby, wannabe, vlog, Vinco výlet, hihi. Takže reálna rýžovačka na Vincovom kanáli. A to je dokonca nejaká dálnica v Ružomberku. Interesantné. Bem, čaute. Dobrý večer. Ja a Vinco. Chalani, pozerajte nám to, či ideme dobre. Nachádzame sa v osobnom automobile majiteľa Vincenta. Volkswageník, Golfik starý, 20-ročný. TZV? Áno, to je inak z tej Vyšnej Boci. Kamieňok. Tak keď je vyschnutý, tak je škaredý, ale... Tak si ho omočíme. Keď ho omočíš, budeš z násilníc. Aha. No a smerujeme do Vyšnej Boce, dobre hovorím. Áno. Z lokality Dolný Kubín a ideme rýžovať zlato. Inak tá lokácia, kde je celkom dosť veľa zlata, aspoň by malo byť. Dnes tam minule nepošťastilo skoro nájsť nič. Ale teraz som tu ja, takže nenájdeme dvakrát nič. Máš nejaký krásny potôček horsky napravo. Niekde sme, ale neviem kde. To nie je Mikuláš, už sme prešli dávno. Niečo to bude. Liptovský piatok. Proste sme, ja neviem, tam... Áno, Liptovský riadok v prdeli. Mali ísť doprava, aby sme chceli ísť nakúpiť. Aha, veď ja si to môžem dať takto, ty vole. Ja som mal zapať stream normálne. Kokšo. Kokši. No. Lidl. Ideme zemiaky si kúpiť. Dobre, cene sú teraz akorát. Vychutnávať si maličkosti sa oplatí. Moja žena si to stále nevie vážiť. Ale maličko nemajú. Kde je 20 kg masť? Jaj, pol-kilová. No. Aha. Čo s ňou chceš robiť akože? No uvidíte. Autopoťah? Veď ja som také auto. Veď ja budem dneska na 4. Minimálne raz. Cingelingy bom. To je za hodinu. Máme hajzel papier, aby sme sa potom mohli utrieť, viete ako? Jaj, bozmek. No a to znamená, že tu máme interview. Takže, Vinco, otázka na telo. Koľko centimetrov je podľa teba v pohode? Poviem ti, že aj s malým šašom sa dá zahrať veľké divadlo. No a my sme tam v podstate za koľko? Podľa navigácie 16 minút. 16 minút to je ako taká dobrá ona. No, 16 minút to je jak dlho, ne? to je taký dobrý obed. Ne? Ja neviem. Áno. Ty vole, to je prematky. Na obed je to celkom dosť. Vyšná Boca. Banícka obec. Nie je to aj pár štôlní v okolí. A uzatvorená samozrejme. Nejaký malý cintorínik, ty vole. Skočíme najprv na také jedno miesto, kde... Extrém. Kde? Kde je celkom dosť zlata. Aha. Aspoň mi prišlo, že bolo dosť. A druhé miesto, takú fakt dravú rieku, alebo dravý potok si potom necháme na neskôr. OK, dobre. Takže ty si taký dravic, dá sa povedať. Ja som to niečo už tušil v tom Lidli, ale nebol som si istý. Predátor. No. To je krásny kostol. Neviem, či oceníš, ale... Pekný kostelík. A ten kostelíček, to patrí k tomu? Vinco, kam ma vedieš do lesa? Pápate doma omeletku? Omeletu doma jeme, ale nezbierame hríby. Nie, nechce sa nás, sme strašne leniví. To tí mladí, to oni ani hríby, ani nič, to už sa nedá teraz to. To s nimi ani reč není, ani nič.
tu hneď jeden suchorybík, ale bohužiaľ chudák starý. Aha. Alebo neviem, či to není maslák možno. Ale veď ty si tiež nie je najmladší. Really, nigga? Jej. Aha. Dubák. Spravíme čaj. A tu ako prejdeš cez tú paprač, tak bežne mokrý. Aha, Bude tam hej. nosa. Takže sa mám oblecť ty i ja. To je väčší jak ja. To si mám normálne s botami tam dať, hej? Bez stopánok, Bez stopánok, okej. Fit check. Good. Tak podotýkam, že sme síce v Nízkych Tatrách, ale nie je to TANAP, nie je to národný park, takže nemusíte sa báť, nerobíme nič nezákonné. Samozrejme. Zaujímavý kameň. V ňom už niekto bol. No, vyzerá žahovo. Ale sranda. Haló. Predám mobil aktuálne. Ja premierim túto prvú panvičku. Pozrieme sa, ako sa tu vyskytuje zlato. Víte, ako mám zistené, že tu niečo je, ale nemusí to byť isté. To je v nejakom väčšom množstve. A je tu neskutočne krásne kamene. Tie červené. By sa ale celkom nachádzajú drahokami ako achaty a tak. Aha. V boci, v potoku. Že najskôr to takto šejkuješ, aby to všetko zlato spadlo Áno, na spodok a potom to tak vieš vyplaviť tie vrchné naraz. Tie vrchné ľahšie Áno. prvky. Aha. Ťažšie zlato, ako ťažší kov s väčšou hustotou, ti klesne na spodok pri tomto pohybe. Hore sa vlastne vyplaví ten štrk a podobné ľahké sedimenty a potom takto vodou pomaličky odstraňuješ. No dobre, že to má aj tie drážky spravené, že náhodou, Áno. keď by si to trošku prehnal, tak sa ti zachytí na tej drážke. To je presne na zlato robené tie drážky, čo sa tam zachytávalo. Ja si to potom vždy takto sklepem, ale tie drážky sú strašne veľké. Mal by som si kúpiť menšiu panvicu. No, nejaké zlato tam tuším bolo. Čo sa tam blízka, ale ja som aj tak celkom, že dosť slepý. Hromy divo bijú. No a to trošku spracujem viacej, lebo tie drážky ti zabraňujú, aby si odstránil aj tie drobnejšie kamienky. Hej. A tie tam nechceš mať pri tom. To potom takto potrasem, aby to bolo také jemnejšie. A vlastne tu na hore, ak je nejaké zlato, čo tam tuším aj nejaké zrnko je, ale strašne ľahké. Som ho tuším aj odplavil. No, je to bieda. Našiel som taký veľmi dobrý spot pod kameňom, kde som to trošku zrižoval, ale nenašiel som nič, no. Chráň si chráň tie krásne blázny slán, z ktorých si... Máme upratané po sebe a ideme na iný ten tok, údajne na taký lepší. Je tu nádherne. Krásna panenská príroda. Jaj, ty kokos, konečne pevná zem. To sa ideme presunúť autom, hej? OK. Pôjdeme kilometr minimálne. Aha, OK, dobre. No, vyzerá to aktuálne, že sme na nejakom takom zaujímavejšom mieste. Vlastne tu dole je potvočík, tuto. Tu sú hory, áno, krásne všetko. Stále sme v okolí Bóci, neviem či vyšnej, či dolnej, či spodnej, horná, dolná, Mariková, Gombitová. Vinco, počuj, to máš aký dlhý?
kameruješ buzerón? No, našli sme takú nejakú somarinku, chceli by sme použiť aj ten, ako sa to volá. No, vieš, ten proste, čo to dáš a ono to samé ide. Chápeš? No. To je finálne miesto teda, kde sa ideme zakotviť. Tuto sa dá pekne zísť dole. A tam vzadu, pri tom strome, ja to skúsim takto zhora, ale tam je akože taký velice pekný štrk. Ja vám to skúsim ešte zblízka ukázať. Dokonca nie len tam pri tom strome, ale aj tuto to vyzerá velice lukratívne. Za týmito kameňmi veľkými, pod týmito lopúchmi. To vyzerá krásne. Tak uvidíme. Údajne som našiel 3 zlatinky, ale ono to nie je moc dobre vidieť. Fúj. A mám to v tejto srande, takže doma si na to zasvietime baterkou a uvidíme. Ukázal by som vám to aj úplne detailnejšie, ale áno, chápeme sa. Už je tu akože extrémna zima, koľko sme, ty kokos, možno akože za mňa aspoň hodinku minimálne. Možno hodinku aj pol sme lyžovali. A aký výsledok tam je, Vinco ešte lyžuje, neviem kde je. Tak nezmizol, to je jedno. Extrém zima. Každopádne pozrite sa aj na Vincov kanál. Vincík, dám ho dole do popisu. A on bude mať normálne, regulérne video z tejto zlatokopskej cesty. Takže určite stojí aj jeho videjko za pozretie. Ja proste som len taký mini vlogísek, že čo sa robí. Proste Vinco ma zobral na výlet, hej, haha, smiešky. Takže tak kúknite aj jeho kanál. 1 hour later. Už je to zarosené, ale beriem späť, ešte som si dal jednu lyžovačku. Alebo teda vlastne 3 alebo 4. A dobre som spravil, pretože som túto zlatinku našiel. Našli sme šialený kus, akože fakt sa pochlapil. Extrém. Toto je prst a to je zlatinka, hej. Tak 2 mm môže byť. Sme pri jafte akurát a máme tu hostinu pripravenú. Cibula, cesnák, sugar danny. Že to nehorí. Aha, horí, hej, horí. Horí, ale takým malým plameňom. Horí, mašťal, nenašiel sa ani jeden, čo by na ňu našťal. No, takže to budú špagety, no, hen tam máme pepper spray, to je akože paprika. Na dochutenie? Hej. Ale ináč, podľa mňa by to bolo dobré. Kávička. A cibula s česnekom. A nožika. Rýchlo. Ale drž si to, ty vole, nie že ti to kydne. Kamaríde. Trošku prisvietím. Poradne prisvietil. Hej. Mňam fajnová cibulka na masci. Akože keď odhentiaľ priletí medveď, tak... Len vieš, čo je najextrémnejší problém, že keď zájde svetlo, tak proste už do toho lesa neuvidím. Teraz ešte ako tak. Cesnačík. No, je len tak nakrájaný, hej, lebo som nemali sme tlačítko cesnačkové, tak len tak, no. Čo, to je dobré, aj takto pokrájame. Keď to trošku ešte popučíš, tak to je úplná pečka. Ja to necítim, všetko to ide mimo mňa. No buď rád, ale všetko to ide do lesa. Pachnúť? Alebo vieš čo, možno by som to nevypachol. No a na čo? Bezbytočne
Zbytočne to pokazí hustotu tej omačky. No a som ti hovoril, že to máš v pohode onú panvičku. No, hej, ale som tam chcel robiť aj tie cestoviny, vieš? Hej. Že sme spravili 2 porcie v tom rovno. Aha. Len ti poradím, kúp si, alebo používaj radšej drevené, lebo si poškrabeš tú panvicu rýchlo. Doškrabem a budeme jesť tento teflon. Hej, ako mne to nevadí. Mne to nevadí, ja som už retardovaný, tak či tak, ja robím videá na YouTube. Sme dvaja. Počúvaj, to je normálne škrobová voda s cestovinami. Ja, keby sme ich dochutili ešte. Dobrú chuť? Ja by som ich tiež okoštoval, ale dám prednú kameru. No, a nie ich má vidieť. Tak nič. Cestoviny boli výborné v rámci možností. No, tak neboli zle. Chýbal im sol trošku, ale... Sol korenia, ale dalo sa. Aspoň budeme zdraví s málo cholesterolem. Áno, áno. No, takže tak už ideme domu s dobrým lupom. Taká pekná kolíbka. Kolíba červený kút. Škoda, že keby mám foták normálne, tak odfotím, no, len video nie je moc dobré. Strašne od ruky, ja. Extrém, no. Chcem predstaviť, či tam má vôbec takých ľudí. Skôr taký motorec by som povedal. No. Tu je fokus, očná optika. Aj potom ešte nafotím, tak aby boli krajšie vidno. Takže tak, priatelia, to bolo k tomuto dnešnému videjku. Komu sa to ľúbilo, nech dá like, odber a napíše nejaký pekný komentár, poprípade aké videjko by chcel vidieť na budúce. Komu sa to neľúbilo, nech si vysere oko a ešte tuto je fotka finálneho vyčisteného zlata. Ďakujem, ahoj!